14. marec je deň, keď niektorí ľudia na Slovensku budú velebiť Jozefa Tisa ako symbol slovenskej štátnosti. Ako symbol štátu, ktorý desiatky tisíc svojich spoluobčanov poslal do plynu, na smrť, do koncentrákov. Zvláštne je, že existuje ešte jeden symbol slovenskej štátnosti a to je Vladimír Mečiar. Zločinec, ktorému viac ako štvrť storočia jeho zločiny prechádzali. Otec druhej samostatnej Slovenskej republiky. Keď už hovoríme o symboloch, táto žižkovská krčma sa volá U vystreleného oka a ulica sa volá U božích bojovníkov. Keby si kráčal 5 minút do tohoto kopca, tak prídeš k symbolu českej štátnosti. Stojí tam monumentálna socha Jana Žižku v plnej zbroji, v ruke má palcát. A je dobre vedieť, že aj tento symbol má svoju históriu. Vítkovský pamätník bol vybudovaný ako pietá pamiatka pre českých legionárov, ktorí bojovali za prvé Československo. Ich symbolom bol Masaryk. A boli to legionári, ktorí boli trňom v pete aj bolševikom v Sovietskom sveze. Ale ten pamätník dlho nevydržal, pretože za protektorátu Čechy Morava z neho spravili svoju účelovú budovu nacisti. Za komunizmu sa to stalo symbolom československej komunistickej štátnosti. A aby sme vedeli, aký je príbeh takýchto symbolov, po rozpade Československa začiatkom 90. rokov som tu bol, keď tu mali zraz českí neonacisti. A vtedy sa to ešte volalo Dielnická strana sociálnej spravedlnosti a rečník k ním ich vodca. A som si zapamätal jednu vetu, keď povedal, a to hovorím o 93. alebo 94. roku, keď hovoril, ozbrojujte sa. A máme rok 2014. Ja som Žižkovák. Žijem tu, bývam tu. A ten Žižkov je neuveriteľný. A rozpráva sa tu anglicky, ukrajinsky, rusky, slovenský, český, rómsky, ako chceš. Tí ľudia tu žijú. A sú to lokálni patrioti. Keď sa ktoréhokoľvek z nich opýtáš, a ty si odkiaľ? No, ja nejsem Pražák, ja som Žižkovák. A to je jedno, či to je migrant z Kieva, alebo ja neviem, uprchlík odkiaľkoľvek, držia pohromade. Ale to držia pohromade, to je na Žižkove proste taká zvláštna vec. Napríklad táto krčma je ikonická krčma pre veteránov českého undergroundu. Ľudí, ktorí vtedy boli mladí a mali svoje kapely a hrali po bytoch a na takých tých undergroundových festivaloch sa tu skádzajú dodnes, sú tu šialené koncerty. Ale hovorím, je to skvadra, ktorí boli vo vrcholnom životnom období v 60. rokoch, 70. rokoch. Ale takýchto komunitných, neviem, jak to vám povedať, krčiem, kaviarní, to je strašne moc. A ja mám pocit, že tento pestrý svet
Až sa zdráham použiť slovo multikulturalizmus, ktoré je opľúvané každý deň, ale toto je jedno, toto je jedna multikultúrna, multietnická, multináboženská, aká chceš, lokalita, a cítim sa v nej skvelé. No, dotkol si sa trošku toho zakladateľa, otca Slovenskej republiky, Vladimíra Mečiara, a v týchto dňoch sa na Slovensku odohráva taký zaujímavý zápas o pravdu. Nie o zrušenie amnestii, ale o pravdu. To zrušenie amnestii by len tú pravdu mohlo priniesť. Ako to ty vnímaš? Pozri sa, mi sa nechce opakovať to, čo je dneska, aby som povedal, denný chlebiček slovenských médií. Mohol by som povedať, že som tu vďaka Mečiarovi, som Žižkovák. Pretože ja som odišiel, ale nie kvôli Mečiarovi. Ja som odišiel preto, že mečiarizmus bola atmosféra, ktorá zasiahla 85% občanov Slovenska. Trikrát si ho zvolili v slobodných voľbách. Nenávideli Fedora Gála, nenávideli. Verejnosť proti násiliu by sme im vzali tatka, otca zakladateľa, ale pritom my sme vtedy hovorili presne to isté, o čo sa dnes píše. Že to je človek, ktorý klame, keď otvorí ústa, človek, ktorý má poškvrnené ruky zločinom, človek, ktorý zneužíva svoju moc a bol zvolený druhýkrát, a bol zvolený tretíkrát a prešlo štvrť storočia a vie pán Boh, či spravodlivosti bude učinené za dosť. A keď nie? A keď nie, tak to bude škvrna, alebo jazva, alebo čo chceš na tele samostatnej Slovenskej republiky, rovnaká škvrna, rovnaká jazva, aká stala po Tisovi a vojnovom slovenskom štáte. Posledná otázka. Keď si hovoril o tých symboloch štátnosti, nejako si vynechal symbol štátnosti Slovenska. Existuje vôbec nejaký? Moja mamka, keď prvýkrát uvidela ten dvojkríž v 90. rokoch, tak povedala, že ja som toto už videl. V čase, keď nás nakladali do vagónu. V čase, keď boli prijaté protižidovské zákony. V čase, keď prišla 95% svojich najbližších. Nemala dobré pocity. Zo symbolov slovenskej štátnosti. Ale ja mám veľmi oťažitý vzťah k symbolom. A ja viem, že v dejinách sa tlieska väčšine, v dejinách sa tlieska víťazom. Tí, ktorí sa dobíjajú a domáhajú pravdy, sú odmietaní, špinení. A v podstate som aj celkom rád, že to niekedy trvá tak krátko, iba štvrť storočia. Kto sú víťazi a porazení? Si víťaz alebo porazený? Tieto slova sa používajú veľmi ľubovoľne. Ten, kto vyhrá jedny voľby, není víťaz. Ten, kto vyhrá dve, tri voľby po sebe, není víťaz. Víťaz je ten, na ktorého, ktorý zanechá pozitívnu stopu, pozitívnu emóciu, pozitívny odkaz, ktorý aj s odstupom mnohých rokov je hodnotený ako nositeľ niečo dobrého. Ja nehovorím, že títo dobrí vodcovia, lídri, sú nejakí ľudia z iného mesa, iných kostí ako tí ostatní, ale mať charakter v politike, mať česť a byť rovný, to je tak úzky profil, že pre mňa je Václav Havel večný symbol obdobia, ktoré bolo hrozne dôležité pre dejiny Čechov a Slovákov, Československa, všetkých, ktorí žijú na tomto území. A mám taký pocit, a rád by som tomu veril, dúfam, že Andrej Kiska v tejto chvíli sa formuje do podobného symbolu na Slovensku.
po všetkých tých amorfných, bezvýrazných, beznázorových prezidentoch, ktorí boli pred ním. Ale aby som nevyzeral ako taký nejaký zatrpnutý emigrant. A však tí Češi tiež nie sú žiadny zázrak Boží. Však ten Miloš Zeman a tak ďalej. Stačí.